Máme tu Berlingo, bratku! Už je tu! Nafta je späť, bratia! Ja neviem, aj to naštartujem, nech to svieti trošku. A to bude hučať. Kto si pamätá toto logo? Kto si ho pamätá? Odkiaľ je? Citroën sa vracia ku svojim koreňom. V rámci inovácií sme pre vás pripravili jednu noblesnú novinku. Časy, kedy Berlingo bolo nejakým pracantom, už sú dávno preč. Ale pozrite sa, ako to vyzerá dnes. Je to kus krásneho rodinného auta. Vážení, ja viem síce, že je rok 2024 a v rámci ekológie a všetkých týchto vecí by sme mali byť obozretní a pamätám si ešte aj mnoho ľudí z môjho okolia, takí tí petrolheadi, ktorí vždy hovoria, viete, kam patrí nafta? Do traktora. Hopa! Pozor! Aj tu je nafta. Není to traktor, je to úžasné rodinné auto so spotrebou do 5 litrov, nie v rámci cenníkov štatistík, v rámci reálnej prevádzky. Má to 96 kW, výkonu na rozdávanie, naložíte rodinu s bicyklami, s obsami, s mačkami, s koňmi a auto ide bez problémov, ten krúťak tam je. Takže bez obav. Berlingo prichádza s revolučným novým infotainmentom. Ako vidíte, rýchlosť odozvy, všetko funguje krásne, môžete si to prispôsobovať, všeličo nastavovať, môžete počúvať rádio samozrejme. Takisto prepojíte z Android Auto, Apple CarPlay a tak ďalej, čiže naozaj to vozidlo už je konektivitou na vysokej úrovni. Takisto, čo sa týka volantu, pripomína mi to moje najkrajšie chvíle, keď som mal asi tak 15 rokov. Šoferoval som jednu jachtu, ktorá je aj výrobcom aut síce, nemenovanú taliansku. A naozaj ten volant je taký príjemný, má tu úkosy, takže naozaj má tu aj F1 radenie pod volantom, takže nádych športového, ambiciozného tatka a zároveň živnostníka. Takže tak, to, čo sa týka odkladacie priestory, samozrejme všetky ostali, to znamená na A4, na papiere, faktúry, nezaplatené máme tu, takisto ďalší odkladací priestor je tu, takisto ostal kaslík, tu môžete prevážať domáce pálené, kľudne aj odhadom nejakých 8 litrov, takže v poriadku. A čo sa týka tohto meniča prevodových stupňov, teda prevodových, skôr by som to nazval dopredu, dozadu, už je to automat 8 stupňový, hydromeničový, takže kvalitka, vydrží to, takisto elektronická ručná brzda, už tu nebudeme ťahať žiadne za vlasy, takže auto je super, je pohodlné, má parádnu lakťovú opierku, sedí sa v ňom výborne, výhľad je top. Mestilo by sa ich sem kľudne ešte 20, ale pozerám, že je tu aj cenovka. Za 30 000 daňov je dneska tvoje. Ale pokiaľ si podnikateľ, ešte tam niečo spravíme.